já spravím postavu, maximálně si vybavím bankový účet, maximálně získám nějakým dalekom telefon, jak se tomu možná někoho spoznáme, maximum. To je úvod, chápeš? Já mi vysvětlím, o čem je řeč, co bude moja postava vo finále, dobře? Vo finále, jak jste viděli Raya seriál, tak já jsem Ren, nie Ray, ale Ren. Nie Donovan, ale Donoval, dobře? Ren Donoval. A vo finále čet, od teraz za 50 rokov, alebo 30, budeme... Vidím ťa, človek, čo dnes prerábal izbu, ty svinia pojebkaná. Dík. Vo finále čet budem, keď budú proste tá smotanka na tom serveri, tí najbohatší, čo už budú unudení s tým, že sa nechce nič riešiť, tak proste zdvihnú telefón, zavolajú mne, ja to zdvihnem, že čo je. Chcel by som si v tebe Oni mi povedia, čo ich trápiť, s čím potrebujú pomôcť, ja budem cez problémy. Keby ma niekto problém, zavolá mne, ja ho vyriešim, akýkoľvek. Drogy, vraždy, píčoviny, únosy, peniaze, čokoľvek. Ja to všetko vyrieším, rozumieš? Ale to bude vo finále, kým sa k tomu dostaneme, to bude trvať, takže nemusí ani čakať. Ja ti hneď niečo ukážem, už som na konci skoro všetko. Počúvaj, musíte, nemôžete chvíľku mlčať. Čo keby? Ma necháte žiť chvíľočku? Páči sa mi, aké máš plány, no ale svojou povahou skončíš tak všelke s mopom na hajzle. Počúvaj, môžete ma necháť žiť? Ty tupej kokote, máš hrát RPE, nedopíče do Sims ty vygumovaná hlavo. Čiže viete, prečo som nechcel toto robiť na streame? Presne preto to, že tu budem 2 hodiny s vami a už by som to dávno mal off stream spravené. Len vy musíte proste non-stop mleť. A vlastne nikoho to nezajíma a nikto sa na to nepýtal, čo si kurva ty myslíš, rozumieš? U mňa je džíny, chápeš? Obyčajné džíny, nejaké. Po tomto, čo vidia ti adminy, si jebú hlavu, prečo tento náš má reprezentáciu. Jem na vecko, je mi to absolútne jedno. Bavte sa tu, nadávajte si, chodí kľudne do piče, ja som tu. Toto je fakt moc týko, to veľmi je zle, nie sa vytrácať. Dendoxo, schváluješ či nie, pozri sa. Čak sú v pohode. A idú aj ku košeli, aj k opasku, sú v kľude. 70 je už dosť novú. Máme to, chat, pohľad na hlavu, kúty sú, jasnačka, trošku mi presvítajú, ale ruky hore, nepresvítam nikam, všetko v kľude. Chat, kde majú webku ľudia na tejto hre? Vlastne webku nemajú. Vlastne ja webku nemám. Čo špekulujem? Nejaký problém? Máš cigaretku? Nemám, teraz som sem priletel, či prišiel. Nie, to každý hovorí. Počúvaj, potrebujem nejakú... pomoc od teba. Kde kúpim telefón a kde si založím účet? Vieš mi pomôcť? Čo je účet? Myslím bankový účet. Ty máš peniaze? Nemám, to vyrieším neskôr. Bráško, nemáš peťku? nemám peťku, nemám pri sebe žiadne peniaze. Okradli ma na stanici, ty kokos, som úplne že na nule. Nemám ani hodinky, soráč, hey, nejsem. Máš vakcínu? Proti tetanu. Viem, že ten zvuk, ale to asi kvôli tomu, že som bol na tej predsene nejakej. Dobre, asi by bola pičovina, že by som išiel hneď ukradnúť nejaké auto alebo niečo. Čiže ja nemôžem sa nikomu ani vyhrať, lebo nemám žiadnu zbraň ani peniaze. Máme 3000, ty kokos! A moje IDčko ukáž? Nie. Počkaj, nie, ja to nechcem vyhodiť. Restl. Nie, prosím. Dobre, kam sa vlastne chceme dostať? Takže v prvom rade, čiže toto je úvod, dobre, úvod, takže potrebujeme bankový účet, najskôr základný účet. Bankový účet, sme v novom meste, potrebujeme niekde vložené peniaze, lebo ma okradnú, nechcem mať pri sebe veľkú hotovosť, takže potrebujeme účet, telefón a neviem čo. Queen, posledná šanca získať môj úplne prvý hot album s názvom Pobrežná hliadka, neváhaj, napíš mi správu na číslo. To si robíš piču. Open. Taxi. 5 za milu. Jak by som to vyriešil, ty kokos, že by som zavolal na taxík a povedal mu, že kokos, ale neviem, či čím zaplatiť? Je na čase, aby ženy prestali byť utlačovaní prasaty, co sa neumí chovať. Predstavujeme vám organizácii, ktorá sa o vás postará, pokud hľadáte práci nebo ochranu. Ozviete sa. Liga žen. Kto to vôbec napadlo takú vec spraviť? Ray by ukradol auto Irl. Nemôžem, čiže prísť, ja som teraz prišiel do toho mesta, chápeš, neviem ešte ani odkiaľ, asi z Holandska som došiel. Z Írska. Ja vlastne bol Ír, že? Protože já jsem myslel, já jsem myslel, že je Boston a to byla jeho žena z Bostonu, se mi zdá. To jsem byl v Jirsku, že? Zdravíčko. Můžu nás pýtať? Jak mám kurva, jak rozoznám NPCčko od ľudí? Jak rozoznám NPCčko od ľudí, keď stojí opretý hra sa na telefóne, že? Čávec páni, stalo sa někomu? Red Herec. Serus. Ó, bacha. Koľko spolu?
Restva. Alkohol za volantom, že? Ach, keď bude vhodná chvíľa, že prídeš a vyrieši táto situácia, tak sa spýtam, či nedohádu do mesta, že by som potreboval ísť do banky. Počúvajte, chaláni, potreboval by som ísť do banky, ktorým smerom, viete mi povedať? Ešte no. Akože ja ťa tam môžem zobrať, máš cestu úplne. Môžem, že máš cestu, tak budem rád, jasné. Jasné, poď. No tak sorry, chlapie. Čau. Ja jasné, čavec. To je tvoje, toto? Jasné, poď sa daj. Unesť na 3-2-1, počkaj, to mi nehovorčte, že to bude nejaký zákerak. Ty si miestny? Si odtiaľ či odkiaľ si? Serus Resto REST-T2. Dvojbodka, koniec zátvorky. Nováčik, teraz počal z Jirska práve. Z Jirska? Jirska. Z Miami ideš na tomto až sem? Nie, čo si, ja som toto z Miami. Aha, tak? Aha, ráda mám si takto. Koko! To je blázen. Tak díke za odvoz a meno? Jak sa voláš? Sony. Ja Sony. Som Sony. Dobre, dobre, ja som Ren. Ne, teším ma. Dobre. Čaves, ďakujem ti. Čau, čau. Mohli si pýtať svojho číslo. Pozdrav pán. Čaute páni, čaute. Kšie, jak sa to tady řeší u té poklady? No vydrž, ja to musím nejak spraviť. Kamaráde, počujem, nechcem byť ako za blázna čet, ale tam sa niečo bude asi diať. Aha. Kimo tady? Dobře. Jo, jo. Dobrá, môžem vydrať. Dobrá. Je čas. Dobrý deň, dobrý. Potrebujem si založiť účet. Poberi kľúka, vyplňujem ti papiere. Vytvoriť nový bankovný účet. Takže, název účtu. Tako, aké SROčku alebo niečo? Dobrý deň. Zdravíčko. Môžem vás spýtať, jaký máte názov účtu? Teď sa to ukrát založiť. Jaký máte vy? Práve roz... Ja neviem. Teba... Účet. Účet? Pes účtu. Čo dieve, to bola otázka, ani na úvod. Bože, to je pičovina. Prosil by sme ešte kartu paní. Môj účet. Je to trošku trvá. Musím ju ospravedlniť. Môj účet. Dobre. Ďakujem vás rád. Účet 1. Budem ich mať viacet. Účet 1. Účet 1. Popis účtu. Dobre, nechám si pri sebe tak 500 maximum, nie? A to je aj moc. 300 si pri sebe nechám. Vložím na 2700. 3 kila pri sebe, to už je také, že si ako veľký pán. Tu má niekto diskotéku? Počkaj, sa mi pozrieť, tam majú kúru diskotéku, čet. Počkaj, to je akože default niečo v tejto hre? Už som chcel klopať, že či náhodou akože, že majú to moc náhlas, ale že takom dobre to znie. Že či ako sa nemôžem privtrieť trošku na party alebo niečo. Dobre, teraz potrebujeme, čo? Tak najdôležitejšie veci. Jedlo mám, život mám. Potreboval by som asi autoškolu, čo nemôžeme jazdiť. Dobre, zavoláme asi tak, dobre, taxikárov by to chcelo zavolať. A nech vás zoberie k autoškole, asi. Počkaj, 5 dolačov míle? To je akože dosť, však to dodával za dolár sa mi zdá, nie náhodou, pred chvíľočkou. Ponúkam odvoz v rámci mesta. Počkaj, počkaj! Počkaj, toto není, predstav si! Toto není žiadny verifikovaný účet, bez fotky, Carlito, nejaký Mexikánec a ponúka ako 5 hviezdičkové služby. Ja budem zavolačet. No, zdravičko. Halo, šéfko, kam môžem po vás dojsť? Som pri kúsok od banky. Jedna, sekundu, pozriem tu ono. Havik Avenue 7194. Ešte raz, Havik, OK, idem Havik tam. Havik Avenue 7194. Dobre, zakúsim tam. Yes. Ste v pohode? Carlito? Áno, poďte. Áno, ja som Carlito. Poďte nastúpiť.
Koľko ste to celkom zoškreli ako. Počúvajte. Ale viete čo, mám zle dioptria. Kam to bude? Chcel by som si vodičak vybaviť, lebo nemám tu papiere žiadne, postracal som to a musím ísť na preskúšanie, tak potrebujem ísť stať vodičak. Jasne, takže máte čas. Koľko si nejak kúkam, tak ako taxikárov celkom dobre platia v tomto meste. Viete čo, ani nie. Viete, že to mám od kamaráta Povičana. Opa! No, kamarát to bol, ako... To nebolo včera. Kamarát bude asi nasraný, popravde. To budem prestriekať, to je pohoda. Dobre, viete čo, ja som tu, čo sa týka týchto vecí, ako... Koľko to stojí, tak? Jak tu máte finančne hodnotené? No toto bude za stovečku. Za stovečku? No... Čoho? Dolarov. To si robíš... To je akože príražka. Celkom príražka, nie? Čo ti je? No to máte za to, že... To bolo v meste iba, viete. Je to drahšie. No aha. Tam aj ako s tým presne. Máte problém s peniazmi, alebo ako to mám chápať? Tam je zaradané. Tam je zaradané aj to prestriekanie pre toho kámoša, nie? Nemám problém, nemám, jasne, zaplatím to. A ko... Čo si koko... Kilo? No. Sekundičku mi dajte. Musím to porátať, či to vôbec toľko mám. Kokos, vieš čo? Nemám tu toľko pri sebe. Môžeme... Koľko máš? Mám tu 13 dolárov. Ale v banke máme ešte asi kilo. Tak to zoberiem do banky naspäť? Koľko za to ďalšie peniaze? Kilo. No však práve. Nemôžeme nejakú fúšku pre teba spraviť alebo niečo? Fúha, môžem. Že by si si uložil číslo a som ti akože niečo dlžný? Môžeme sa dohodnúť a zavolať si niekedy. Hej, no dobre, tak si vymeníme čísla. Uložím si ťa? Môžeš, nadiktujem ti sekundu. Jebe ma to, či to je moc peňazí, že spravím nejakú fúšku. Dobre, díke za máš to u mňa, dobre? Jo, držím palce za autoškolou. No, čauko. Blázen čet, 100 doláčov? To je blázen! Máme to fríč, nezvihne mu telefón. To netušil, že? To je blázen, akože kilo!